Dnes s Andreou Letanovskou z Demokratov. Peknú nedelu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Janou Bytov Ciganíkovou z Osasky, vítajte. Pekný deň. Luciou Plavákovou z Progresívneho Slovenska, pekný deň. Pekný deň, želám. A prišla aj Zuzana Dolinková z hlasu, vítajte. Peknú nedelu, prejem. ďakujem za pozvanie. Netradičná zostava dámy, som rád, že ste si našli dnes čas na v politike na teatri. Skoro všetky, ako tu sedíte, teda okrem pani Plavákovej, ste, ako sa sami titulujete, odborníčkami na zdravotníctvo vo svojich stranách v progresívnom Slovensku je to Oskar Dvořák, ale napriek tomu chcem pokračať v téme, ktorú som už načrtol v dnešnom obežníku. Pani Dolinková, Smer mal svojich nominantov v rezorte zdravotníctva 11 rokov. Vy ste konkrétne boli roky prezidentkou zväzu ambulantných poskytovateľov. poskytovateľov. Predpokladám, že mi teraz poviete, že vy ste čerstvou političkou a strane hlaste iba necelé dva roky, ale zastupujete stranu, ktorej členovia mali reálny dosah na to, aby sa situácia v zdravotníctve zlepšila. Aktuálne máte na kandidátke dvoch bývalých ministrov zdravotníctva, Richarda Rašiho a Tomáša Druckera. Cítite sa byť vlastne zodpovedný za súčasný stav zdravotníctva? Ja by som v prvom radi, ak dovolíte, povedala aj na ten úvod, ktorý ste vy ocitovali a tento týždeň vyšla teda tá správa, akom katastrofálnom stave sú slovenská ambulancia a slovenské zdravotníctvo, pretože ja hovorím, že ten bazál, ten základ zdravotnej starostlivosti práve tvoria ambulancie, že dobré ráno slovenské zdravotníctvo, že konečne sme s takýmito štatistikami ako keby objavili Ameriku, pretože toto nie je žiadna novinka, ako ste spomenuli, ja som roky pôsobila v zväze ambulantných poskytovateľov, roky som na to upozorňovala. A ak hovoríte, že či sa my v hlase cítime zodpovední za stav slovenského zdravotníctva, ja som intenzívne začala spolupracovať presne s mojím už súčasným opäť kolegom Tomášom Druckerom, keď bol minister zdravotníctva a vtedy sa začali a naštartovali sa naozaj projekty, ktoré sa žiaľ nedotiahli, pretože vláda, ktorá prišla v roku 2020, tie projekty, ktoré boli naštartované aj za predchádzajúce vlády, boli, boli z nich väčšinou zastavené. Takže musím povedať, že keď Igor Matovišne spríde s tým, že potrebuje zvýšiť počet študentov o 500 za rok na lekárských fakultách, nie je to žiadna novinka. Toto tu bolo aj pred rokom 2020, Pani 11 ale... 11 rokov mal reálne smer dosah na to respektíve na zdravotníctvo. Za ten čas sa nedala situácia zlepšiť, áno? Ale určite sa situácia zlepšiť dala. A ja nemô nemôžem povedať, že so všetkým, čo sa dialo, že to bolo úplne len najlepšie. A dokonca ani Peter Pellegrini ako šéf hlasu netvrdí, že všetko bolo ideálne a nedalo sa urobiť viacej. Vždycky sa dá urobiť viacej. Dokonca Ale on sám niekoľko on mesiacov sám... šéfoval rezortu zdravotníctva. Presne tak, presne preto aj uh, ja môžem deklarovať, že za pre hlas je zdravotníctvo prioritou, pretože sám Peter Pellegrini tvrdí, že zdravotníctvo musí byť premiérskou témou aj to, to to po teda ďalších teda? Pretože bol, bol premiérom dva roky. A tak ako hovoríte, on sám bol premiérom dva roky, za jeho vlády sa tie zmeny začali štartovať. On vyčlenil 100 tisíc na rekonstrukciu v Rooseveltovej Pani nemocnice. Pani Richard Raší bol, bol, rezortným ministrom dva roky, aj Tomáš Drucker bol nominantom Smeru v roku 2016 až 2018, to sú dva roky. To akože boli roky, za ktoré sa nedalo nič urobiť, hej, k zlepšeniu situácie. Ale veď sa urobilo, spustilo sa v roku 2018 e napríklad za Tomáša Druckera, keď hovoríte, keby sme nemali e-zdravie, nevieme, ako by sme fungovali počas pandémie covid Bol to vynikajúci systém na to, ako sa ľudia dostali vlastne k svojim liekom. Boli naštartované, hovorí mnohé procesy, boli vyčlenené peniaze, keď hovoríte, že máme veľký investičný dlh voči slovenským nemocniciam na rekonštrukciu Rooseveltovej nemocnice, na rekonštrukciu Ružinovskej nemocnice, nemocnice, ale všetko bolo zrušené, pretože ako teraz vieme, ani Ružino sa nerokonštruuje, ani Ruzveltová nemocnica sa nerekonštruovala, až teraz zase muselo prísť nová úradnícka vláda s tým, že ako ste spomínali, ja si hovoríte o rasochách. Rasochy sa stavať z plánu obnovy nebudú, ale Počkej, bude sa stavať my postupne, pani Dolinková, máme času dosť. Situácia v našom zdravotníctve je katastrofálna celé roky. Dokonale ten stav dohola odkryl COVID. Pani Ciganiková, a čo vy? Lebo Saska je súčasťou Slovenského parlamentu nepretržite od roku 2010. Je to 13 rokov, boli ste opakovane vo vláde. Vy sama ste šéfovali zdravotníckému parlamentnému výboru. Čo ste tam doteraz robili? No, teda ja som dúfala, že sa ma opýtate to isté, čo kolegyne, že či necítime zodpovednosť, lebo ja osobne cítim veľkú zodpovednosť, úprimne, aj veľké sklamanie a najmä počas tejto vlády. A úprimne vám poviem, že ono je to tak, že ja odkedy som, však o mne sa vie, že ja keď som nastúpila do parlamentu pred 7 rokmi, tak ja som nebola v zdravotníctve. Ja som prišla ako nováčik do toho zdravotníctva z dôvodu, že Peter Osusky, ktorý sa v Sáske zdravotníctvu venoval, jednoducho sa chcel venovať zdravotníckým témam. Teraz si predstavte, že ja som sa celé roky od prvého dňa poctivo pripravovala, mnohí ma tak poznajú, komunikovala so sektorom, vychodila som vysokú školu kvôli tomu, naozaj, že podrobne, robila som si prax v nemocniciach, dokonca aj v tej Rooseveltovej bansko miesto letných dovoleniek. A všetko to robíte preto, lebo keď dostanete moc, tak vlastne veríte tomu, že niečo zmeníte pozitívne. A potom prišla vláda s Igorom Matovičom aj s Eduardom Hegerom a v podstate... Ja som mala pocit, že ako šéfka zdravotníckého výboru nerobím nič iné, len bránim tomu, aby sme si dali vlastný gól. Celá tá politika bola len o tom zabrániť, v podstate, alebo teda nejak sa pomstiť súkromníkom a dať všetko štátnym politickým nominantom. Čiže preto to som nevedela a Saska nevedela spraviť viac a hovorím to úplne úprimne, bolo mi to ľúto, je mi to ľúto. Keby sme mali väčší mandát, vieme byť silnejší, nemali sme ho, ale čo sa podarilo nám osobne? 4,5% na poistenca štátu, to je viac ako miliarda. Každý jeden rok, nielen tento, ale každý ďalší rok. Chceli sme to naviazať k tomu pol percenta. navyše mal sektor dostať 200 miliónov. Práve za to, keď konečne pacient pocíti výsledok a iba za to. A zároveň zdravotné poisťovne mali k tomu zisku, ktorý dostávajú bez ohľadu na to, čiže čo spravia. Vy ste robili, čo mohli, ale Igor Matovič a Eduard Heger. Hej? No a ešte raz, pán e, redaktor, asi ste ma nepočuli. My sme robili, čo sme mohli a mám pocit, že je to málo. A nedalo sa viac. Na, na, niečo sa dalo a to, čo som povedala, 4,5% na poistenca štátu je obrovská systémová vec, ale napríklad, to že, uh, to, že by sme platili len za konkrétny prínos pre poistenca, čo je zlomové, čo je podstatné, čo treba urobiť, lebo inak sa nepohneme ďalej, už by sme mali prestať veriť tomu, že všetko majú riediť politickí nominanti, lebo toto je výsledok. To sa nepodarilo a mrzím na to. Pani poslankyňa, vy, pani Letanovská, ste primárkov na ARO v Národnom onkologickom ústave. Práve ste no. počuli, že za súčasný stav zdravotníctva do istej miery môže aj váš... Uh, predseda Eduard Heger, bývalý premiér, prípadne Igor Matovič. Kto podľa vás môže za ten súčasný stav? Pohadzuje sa to jedna strana na druhú? Neviem, som teraz aktuálne, ale všeobecne, mm -hmm. politici, folklór slovenský. Ty za to môžeš, nie ja, ty a tak ďalej. Viete, ja som v zdravotníctve 30 rokov a tá situácia, v ktorej sa dnes nachádzame, sa nevyvinula za posledné 3 roky COVID-pandémia, ani za 2 roky, ani za, za 5 rokov. Odkedy sledujem Vývoj v zdravotníctve, to, aké tu boli snahy o nejaké reformovanie, kedy sa to naposledy podarilo, čo sa s tým ďalej dialo, tak musím povedať, že dnes, keď strana hlas vyhlasuje, že je pre nich zdravotníctvo prioritou, tak mi beha z toho mraz po chrbte, lebo veľmi dobre si pamätám, že čo sa dialo za vlád smeru v zdravotníctve, kde bol Petr Pellegrini podpredseda a pani ďalší... Vývoj vývoj čo myslíte? Zdravotníctvo bolo drancované a bolo vydrancované až na kosť a bohužiaľ vďaka tým uniknutým peniazom, ktoré sa nerátajú na milióny, ale na miliardy, zdravotníctvo zos uviazlo bez rozvoja 10-15 rokov. Sme stratili len kvôli tomu, že počas vlád smeru sa vydrancovalo až na kosť. A ja som to videla dennodenne a vidím to dodnes. Dodnes je hrdza v zdravotníctve na, na prístroje, ktoré neboli vymenené, pretože bol, tie peniaze boli presunuté inde. A preto znie veľmi nedôveryhodne, keď hlas tvrdí, že zdravotníctvo je pre neho priorita. Tomu by som ešte verila, lebo aj pre smer bola asi priorita. Veľmi dobrý zdroj na obohacovanie to bol. Ale dnes, keď je, keď je pre hlas priorita, tak chcela by som vidieť ako a s kým. lebo, na pani na Letanovská, kandidátke... že Eduard Heger šéfoval tejto krajine z pozícií pre a Urobil dostatok? Dostanem sa k tomu, čiže na kandidátke dnes hlas má prvý, prvý štyria členovia sú zo smeru, za ktorých sa to zdravotníctvo vydrancovalo. Takže toto ja naozaj nemôžem brať veľmi vážne. A na druhej strane aj pani Ciganíková spomenula, že bola tu vláda Eduarda Hegera a e, Igora Matoviča. Nezabudnime, že bola tu vláda Igora Matoviča a aj Richarda Sulíka. A pozrime sa, že čo sa podarilo. Opäť, keď, keď povie niekto z Osasky, že chceli urobiť viac, opäť mi z toho behám raz po chrbte, pretože čo viac, keď dvakrát poval vládu ešte viac. No nakoniec dobre, že sa im nepodarilo urobiť viac, lebo tie zvady a ten chaos medzi Sulíkom a Matovičom nakoniec viedli k pádu tejto vlády. Dámy, budete na to reagovať, ale aby ste sa dostali v úvodnom slove všetky k slovu, pani Plavakova, ako to vy vnímate v progresívnom Slovensku, čo sa týka situácie v zdravotníctve? Máte jasného pomenovateľa, tento alebo tento za to môže, ako to dnes vyzerá? Tak myslím si, že sa nedá ukázať prstom iba na jedného človeka. Ako to už bolo spomínané, tých problematických situácií a ľudí, ktorí k tomu prispeli, bolo naozaj mnoho. A tiež už odznalo, že vypukli sa to stalo práve počas pandémie. Ja som sa teda počas obdobia pandémie venovala aj poskytovaniu informácií o pandemických opatreniach, ale aj vo vzťahu k očkovaniu a naozaj ani NCZI nebolo schopné poskytovať základné informácie pre ľudí, ktoré, ktoré im pomáhali v tej zložitej situácii. Ja som tu uh, desiatkami infožiadostí uh, sa snažila vydolovať uh, z tejto inštitúcie, ktorá by ľuďom mala tiež pomáhať základné informácie. Čiže ten stav je v mnohých oblastiach úplne alarmujúci a naozaj pre nás je to jedna z kľúčových priorit, preto máme aj odborníka na zdravotníctvo Oskara Dvořáka, ktorý sa tejto téme dlhodobo a bol aj uh, pri tvorbe reformy nemocníc, uh, keď sa tvorila na ministerstve... Lebo Andrea Letenovská jasne pomenovala, môže za to smer, prípadne hlas. Vy to nemáte takto jasne definované? Tak určite, že uh, tieto dve strany, teda hlavne smer počas toho, ako pôsobil uh, vo vláde, spôsobil, že um, zdravotníctvo je v podstate úplne finančne... Um, vyzobané, ako by som tu mohla takto povedať. A je tam absencia finančných prostriedkov. Všetci asi sa zhodneme pri tomto stole, že tam je nedostatok financí a to je spôsobené práve aj tým vládnutím predchádzajúcich vlád a hlavne vlády smer smeru. Však vieme veľmi dobre, že práve aj so zdravotníctvom boli spojené viacere korupčné kauzy. Pani Dolinková, reagujte. Ťažko sa to počúva, pretože ak... Všetci, ktorí tu sedíme a aj diváci vidia, že nikdy, nikdy, nebolo zdravotníctvo v takom stave, ako je dnes. Proste po tých 3,5 roku vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera takýto stav sme tu ešte nemali. Ak hovorí pani Letanovská o tom, čo všetko za všetko môže smerať, za všetko môže hlas, ja chcem vám pripomenúť, jediný Eduard Heger môže za to, ako zatiaľ zlyhávame v čerpaní peniazy z plánu obnovy. Máme jedinečnú 1,2 miliardy eur, ktoré sme mohli vyčerpať. Mohli sme postaviť konečne a sme začať stavať hrubú stavbu nemocnice Rásoch. To sa nepodarilo, pretože ešte dva mesiace dozadu pán Eduard Heger dúfal a nádejal sa, že Rásochy z plánu obnovy postavíme. Mali sme tu 2000 lekárov, ktorí boli pripravení podať výpovede na konci minulého roku len preto, že bývalý minister zdravotníctva a bývalý premiér sa 3 štvrte roka nevedeli s lekármi dohodnúť. Dnes tu máme 600 pediatrov, ktorí sú pripravení takisto odísť nielen z pohotovostných služieb, ale dokonca aj z našich ambulancií a hrozí, že pokiaľ sa nič nestane, tak o naše deti ani denne v ambulanciách sa nebude mať, nebude mať, kto starať. Prečo si tú situáciu neriešili vtedy? Veď pediatri už za vlády Eduarda Hegera, už za tie odvolané vlády upozorňovali na to, že situácia je kritická. Dnes tu máme úradnícku vládu, ktorá nerieši nič. Minister Palkovič čaká celé leto, čo sa bude diať s pediatrami. V septembri sa tá situácia môže vieskalovať, ako upozornili pediatri, na nastane chrypková sezóna a situácia bude naozaj zlá. Ak hovoríme o nedofinancovaní rezortu, veď na upozorňujeme opakovane. Vy všetky, ktoré ste tu, máte zastúpenie, ste mali zastúpenie v bývalých vládach za posledné 3,5 roka. Vždy sme kritizovali, že rozpočet pre zdravotníctvo je nedostatočný. Dnes to hovoria už zdravotnícky analytici, že v rozpočte napríklad na tento rok 2023 sa robili mnohé chyby. Boli tam predikcie, ktoré boli nesprávne, tie analýzy boli zlé. To, že ideme šetriť na liekoch, ideme šetriť na nejakých úsporách, ktoré sa nikdy nedali zrealizovať, sa dnes stáva realitou a pokiaľ sa nedofinancuje zdravotníctvo ešte aj tento rok, tak to to naozaj skolabuje. Pani Cikarikova, reagujte teraz. Vy? Ja, keď môžem, tak chcem to trošku inak poňať. Ja by som chcela povedať, že pán Dvořák z Progresívneho Slovenska naozaj urobil veľmi dobrú optimalizáciu siete nemocníc. Dokonca bývali tvorcovia bývalej optimalizácie alebo vtedy stratifikácie povedali, že lepšiu ako za ich čias. Čiže chcela by som na ľuďom povedať, že nie je to iba tak, že nič sa nespravilo, urobilo sa veľa dobrého a napríklad aj pán Dvožák má na tom zásluhu. Takisto z hlasu, teraz už z hlasu pán Drucker, určite treba povedať, že to bol jeden minister, ktorý začal takým tým programovým riadením, otvoril 26 projektov, niektoré sa podarili, väčšina nie, okay, ale podarilo sa napríklad to, že prestal bojovať, prestal s tým bojom medzi súkromným sektorom a štátom a začal spolupracovať a vďaka tomu presne sa sfunkčnilo, alebo z časti sfunkčnilo i zdravie, pokusil sa o odloženie, ktoré bolo naviazané na konkrétne výkony, nevyšlo, ale, ale nie je to len tak, že teraz musíme sa tu všetci navzájom obviňovať. Mne sa to nezdá korektné a zároveň chcem pripomenúť, vy ste dokola opakovali, pán Iliov, že, že všetci si tu pínkame. Ja som bola prvá, ktorá som aj jediná, ktorá som povedala, že napriek tomu, že sme mali najmenší mandát, ja tu zodpovednosť reálne cítim. A reálne mi to luto a ale ako, keď vám poviem, že robila som maximum, tak, tak, hovorím úprimne, hovorím pravdu, ja tým naozaj žijem a naozaj sa nedalo viac. A teraz nehovorím, že všetci ostatní sú na vine. Vidím mnohé pozitíva, ale áno, tých negatív, ten stav zdravotníctva je, horší. Napriek tomu, že aj vďaka nám sa podarila optimalizácia siete. Vďaka nám sa podarila liekovanie, aj vďaka nám sa podarila lieková reforma. Tí poistenci štátu, to sú všetko veci, to, ktoré roky predtým neboli. Tie reformy tu sú, aj vďaka Saske kolegom, ale jednoducho a teraz prichádzam k tomu, k tomu, čo hovorila pani Letanovská, z pohľadu ľudí, či sa kradne, alebo plýtva je to jedno. To plýtvanie bolo tak extrémne za vlády Eduarda, Eduarda Hegera a Igora Matoviča, že ten človek necíti ani tú zmenu, necíti tie reformy, nič pozitívne. To zdravotníctvo je na tom dnes horšie. A Andrea, keď ťa počúvam, mne je strašne ľúto, že čo sa s tebou stalo. Ty si také milý vanily. Ty robíš, to, to, boli, to som sa presne pýtala, to boli chlapci, ktorí akože mali tvár, ale hlas bol niekoho iného. A ja som úplne fascinovaná, keď ťa ja počúvam, čo to z teba vychádza. Pritom rozumeli sme si, bola si v tom výbore, nebola jedna vec, kde sme mali iný názor a odišla si z vlády, preto, lebo si bola nespokojná z vládou Igora Matoviča. A teraz začneš rozprávať o sporoch Sulika a Matoviča, aby si zakrýla to, zlyhanie tvojho predsedu vlády, len vďaka tomu ty si na čele kandidátky, lebo Edo Heger bol tak strašne neschopný, že vy ste nevedeli nájsť ani človeka na PR, ktorý by bol ochotný s niekým z nich robiť. Tak povedali, že on tak s pani doktor. Dobre, reagujte, pani Lotanovská. Posledná, posledná vec, len, čo chcem povedať, je... Keď si spomenieš, tak prvý náš konflikt, ja tam si stala na mojej strane s, s Matovičom, nebol so Sulikom, ale so mnou vtedy, keď Matovič z večera na ráno zadotoval Všeobecnú zdravotnú poisťovňu 200 miliónmi eur z peňazí občanov, len preto, aby, aby pokryl náklady na neschopného nominanta, ktorého teraz odvolali. A robil to potom znova. Dokopy Všeobecka dostala cez 360 miliónov eur, hovoriť aj o ale ľudia necítia teda nič naopak a ani len nie sú zazmluvnení A toto bola vina Eda Hegera rovnako. Ne, aby som analyzovať, niektoré veci vynechám, samozrejme, že uh, analýzy z kultúrneho sveta vynechám, vrátim sa naspäť do medicíny k zdravotníctvu. Uh, Eduard Heger odišiel zo strany Olano práve preto, že chcel robiť nepopulistickú, pokojnú, odbornú politiku. Čiže atomovky uh, nesystémové oddlžovanie a to, dolievanie peňazí. Tie, to sú presne tie veci, ktoré robiť nechcel a ktorých sa nechcel zúčastňovať. Aj na posledných dvoch schôdzach sa nezúčastnil Atomoviek, ktoré ste vy strana sa spodporili. On ich už nepodporil, pretože neefektívne plýtvanie peniazy rozhodne nie je to, čo chce robiť strana za demokrati, ale chce slúžiť a chce prinášať konštruktívne riešenia. Aj ich prinášame, odborné konštruktívne riešenia. A teraz ohľadne tej zodpovednosti. Áno, za vlády Eduarda Hegera aj za posledné tri roky sa urobilo mnoho dobrého. A nikdy som nespochybňovala konkrétne tvoju, tvoju expertízu v manažmente zdravotníctva, ako si k tomu pristupovala na zdravotníckom výbore. Meritorne sme vo väčšine vecí súhlasili. Dnes sa nerozprávame o tých veciach, ktoré sme tam vtedy riešili. Rozprávame sa o celkovej zodpovednosti. A keď hovoríme o celkovej zodpovednosti, nemôžeme opomenúť to, že Richard Sulik významne prispel k tomu, že táto vláda padla, pretože konflikty a zvady boli presne tie, ktoré už jednoducho neumožňovali ani tým najtrpezlivejším z nich, ako bol Eduard Heger, ktorý sa snažil za každú cenu udržať vládu, aby sa mohlo pracovať, aby odborne ministri mohli pracovať, príjmať tie rozumné opatrenia. Mnohé z nich sa prijali. A okrem iného aj plán obnovy v zdravotníctve. V rámci Európy patríme k najúspešnejším krajinám. To nie je pravda, že sa nám nič nepodrožilo, to je fiasko. Keď si pozriete analýzy a budete férov o tom informovať, tak patríme k najlepšie čerpajúcim krajinám. Ešte, ešte dokončím k tomu. Čiže Eduard Heger nebol ten štváč, on bol presne ten, ktorý to udržiaval a ktorý sa snažil tlmiť konflikty medzi Matovičom a Sulikom. Čo sme potom Takže... nedokázali čerpať z plánu obnovy peniaze na výstavbu Rasoch, pani Letanovská, a bude to musieť byť hradené zo štátneho rozpočtu. Pretože projekt na Rasochy bol, bol pripravený s chybami. A za to nie je Heger? môže za to konzorcium, ktoré tie chyby pripravilo. Oni sú odstrániteľné. Lebo svetosvete svete tvrdil, keď bol ano. ešte premiér, to sa určite stihne, nemajte obavy. Áno, on to tvrdil, pretože mal rozho rozhovorené rozhovory v Európskej únii s, s komisiou, kde, kde, sa uvažovalo o tom, že viaceré krajiny, nielen Slovensko, viaceré európske krajiny majú tieto isté problémy, nespravili technicky správne projekty a nestíhajú tie milníky. Čiže ten projekt je opraviteľný, akurát by sa nestihli milníky a tam, kde sa pôvodne uvažovalo, že sa milníky predlžia až o dva roky, tak sa nakoniec Európs rozhodla, že sa nebudú predlžovať a že, že, majú byť pripravené ďalšie plány. A presne na túto situáciu bol pripravený plán B, čiže tie peniaze sa nevyplýtvajú, nepôjde ani jedno euro mimo, ale použijú sa na nemocnice, ktoré tak či tak potrebujeme. Martin Bystrica a e, fakultná alebo univerzitná nemocnica v Bratislave koncová sa postaví akorát zo štátneho rozpočtu. Nie je tak, to, nie to... Lúto 300 miliónov je to škoda. Hore A preto bolo veľmi poctivé a veľmi užitočné, že Eduard Heger do poslednej chvíle robil všetko preto, aby sa aspoň hruba stavba z plánu obnovy postavila. Presne preto, že za vlád Smeru za 11, za 12 rokov nič sa neurobilo vôbec nič, akurát sa to zbúralo ale neurobilo sa nič. Čiže bolo to veľmi poctivé a správne, že do poslednej chvíle sa snažil využiť všetky možnosti, aby sme tie peniaze využili. Žiaľ, nie je projektant a nemôže byť zodpovedný za úplne každý, každú stranu projektu. Bohužiaľ sa to nepodarilo, ale mal pripravený dobrý plán B. poďme, sa poďme teda k tomu, čo urobiť, a respektíve čo chcete, ak by ste sa dostali do vlády, uh, urobiť, aby sa to zlepšilo. Lebo podľa ministra zdravotníctva Michala Palkoviča za úpadok Slovenska v oblasti zdravotníctva môže 20-ročné nič nerobenie, aspoň on to takto pomenoval a koncom júna povedal toto, citujem. Na ministerstve vidíme mnoho pozitívnych projektov, no niektoré sú ešte stále iba v začiatkoch a je potrebné dosiahnuť ich dokonca. Na zdravotnícky systém potrebuje vyššiu kvalitu v oblasti digitalizácie. Mnohé rozvojové či stabilizačné opatrenia sa mali aplikovať do praxe priebežne počas predchádzajúcich 20 rokov. Krátka reakcia pani Dolinková na tento citát. Uh, ja iba krátku reakciu ešte na... na... mi prosím najskôr zareagovať na to potom môžete no Súhlasím s tým, že sme v digitalizácii aj v elektronizácii zdravotníctva. Národné centrum zdravotníckých informácií nefunguje. Jednoducho to je, ten, tá inštitúcia je nefunkčná. Posledné, posledné roky, tak ako spomenula aj kolegyňa. Ale takisto hmm. aj minister Palkovič je tu už, on bol predtým štátny tajomník, potom bol minister, teraz je bez dôvery pán minister. A tiež nevidím, že by robil nejaké zásadné kroky už za to obdobie 5 mesiacov, kedy je vo vedení rezortu zdravotníctva. Čiže čo, preháňa, preháňa takýmito určite ale ako už nevidím tie kroky pozitívne, že by niečo za to obdobie, ktoré tam je, tiež v tejto oblasti robil, tak ako aj v ostatných veciach, čo sa týka aj možno plánu obnovy, aj teda tých pediatrov. Rozumiem. Hovo A zatiaľ mala najmenej priestoru Lucia Plaváková z Progresívneho Slovenska, preto sa vás chcem opýtať, keď by sa Progresívne Slovensko dostalo po voľbách do vlády, čo chcete robiť preto, aby sa situácia v zdravotníctve zlepšila? Tak určite, ako bolo spomenuté, aj teda ja som to hovorila, že je potrebné dostať aj viac financí do zdravotníctva. To je asi základ, na ktorom sa tu všetky Akým zhodneme. Akým spôsobom, pani Plaváková? alebo napríklad Smer hovorí, bankový odvod by mohol byť ten nástroj, uh -huh. ktorým vieme financovať. Tak tých nástrojov je asi strachujú. veľa, ale na štátny rozpočet sa treba pozerať komplexne. Čiže ja by som to nechcela vytrhovať z kontextu iba pre jeden rezort. A bude potrebné vidieť, ako celý ten štátny rozpočet vyzerá, pretože aj dnes samotný premiér nevie povedať úplne, aká tá situácia je, vzhľadom na to, že posledné mesiace tu bolo úplné parlamentné rodeo, kde sa príjmali návrhy zákonov, ktoré spôsobili 100 miliónové sekery v štátnom rozpočte, čiže je potrebné si najprv zanalizovať tú situáciu a pochopiť, v ktorých rezortoch sú najväčšie medzery a podľa toho nastaviť celý, celý štátny rozpočet ale samozrejme zdravotníctvo musí byť jedno z kľúčových, pretože sa dlhodobo zanedbáva, respektíve vykráda alebo. Sa a je to pre stranu nastavajú. absolútna priorita zdravotníctvo? Napríklad hlas hovorí, že pre nich je zdravotníctvo absolútne. Tak je to jedna z našich priorít určite. Ďalšou je aj oblasť vzdelávania, ale aj sociálne politiky. Čiže tých priorít máme samozrejme viacej, pretože sme presvedčení o tom, že sa dá robiť viac vecí naraz a netreba sa fokusovať iba na jednu. Čiže to je jedna z tých vecí, ale aby sme sa tu neutápali nekonečne v minulosti, tak áno, No, skúsme trošku do budúcnosti vykročiť. Ja by som sa vrátila k tej pediatrickej kríze. My o nej teda už vieme dlhšie, ako bolo aj spomenuté. Už na jeseň, keď bola chrypková epidémia, tak tá situácia bola alarmujúca a práve aj Oskar Dvožák na to dlhodobo upozorňuje, že ten problém, to, že sa spravila reforma nemocnic, je jedna vec, to je veľmi dobrý krok, ale chyba nám tu reforma toho ambulantného sektora. A čo sa týka pediatrov a pediatričiek, tak my samozrejme podporujeme všetky kroky, ktoré sú potrebné teraz spraviť na to, aby sa tá situácia upokojila. Aj v prípade, keby bola potrebna mimoriadna schôdza, máme síce iba jedného poslanca, ale určite bude v tomto smere nápomocný, ak by bolo potrebné spraviť nejakú legislatívnu zmenu, pretože jedno z tých opatrení, teda, ktoré je na stole, tak vyžaduje aj legislatívnu zmenu, to je zmena tých hodín pohotovosti. Ďalšie kroky má v rukách, v podstate vo, vo svojich rukách samozrejme. No my už pri tých pediatroch dáme si zo pár čísel. Na Slovensku mm. máme 980 pediatrov, polovica z nich je v dôchodkovom veku a viac ako tretina už podala výpoveď. Žiadajú totiž skrátenie ordinačných hodín na pohotovostiach o dve hodiny. To znamená z 22. posunúť to na 20. hodinu. Na to je ale potrebná zmena zákona. A ak sa nič nezmení, od 1. septembra nastane problém. To znamená, vy prostredníctvom svojho jediného poslanca v parlamente Tomáša Valaška podporíte? zmenu zákona, aby sa prípadne tie ordinačné hodiny skrátili? Áno, my túto zmenu podporujeme a rovnako zmenu, čo sa týka tých pohotovostných bodov, ktoré pripravuje uh, vlastne ministerstvo, ale to je v rukách teda samotného ministra, pretože to stačí upraviť vyhláškou. Lebo tam, tam na to zbierajú podpisy, máte ich 15, ak sa nemýlim, pani Letanovská. Hm. Ako ste na tom ano. aktuálne? Ano. Na zvolenie mimoriadnej skôlce. Áno, no chcem vám povedať, že my sme urobili reálne kroky, lebo hovoríme o tom všetci dlhé roky, všetci, všetci vieme, ako sa situácia má zle. Bohužiaľ na tú zmenu nenašiel minister Palkovič podporu v parlamente a urobili sme prvý krok, reálny krok, naozaj nielen, nielen deklarácie slovné, vyzbierali sme 15 podpisov a ponúkame úradníckej vláde alebo vláde odborníkov. Ak by sa rozhodla zvolať na to mimoriadnu schôdzu, tak určite podporíme, podporíme opatrenia, ktoré situáciu zastabilizujú, lebo z dlhodobého hľadiska treba urobiť mnoho, o mnoho viacej, samozrejme tých ambulancií je málo, pediatri aj všeobecné lekári sú vo vyššom veku, treba urobiť oveľa viac ale aj krátkodobo. Nemôžeme čakať do jeseň, nemôžeme čakať na voľby, pretože tí pediatri, ktorí dnes dali výpovede z tých, z tých pohotovostí, z tých služieb, ktoré sú dobrovoľné, oni idú na úkor seba, oni slúžia za menej peňazí slúžia tie povinné štátom alebo teda zákonom nariadené pohotovosti, len aby ukázali, aká tá situácia je alarmujúca. Ale to sú väčšinou presne tí, ktorí sú v dôchodkovom veku. A títo, keď si uplatnia svoje právo, ktoré má každý človek, keď je v dôchodkovom veku a už nevládze pracovať, odíde, tak až tretina detí môže zostať bez pediatrov. Čiže my nemôžeme čakať na voľby, nemôžeme čakať na to, kým sa vlastne uplatnia systémové dlhodobé opatrenia, ako máme my v programe, že potrebujeme 200 ambulancií rýchlo tam, kde najviac chýba. Ale problém je, že na Slovensku Ale... vždy musí niekto do a štrajkovať a podávať výpovede, aby sa tá situácia skrátka zmenila alebo aby sa s ňou niečo urobilo. Bohužiaľ. Hlas dodá svoje hlasy na zvolenie mimoriadnej schôdze. Už, idete, uh, aj ide vám, pani Ja sa, sa len spýtať, že prečo teda poslaneckým návrhom ste nedali, keď hovoríte, že pán minister Palkovič nezískal podporu v parlamente, keď žiadal poslancov, aby podal niekto takýto návrh zákona. Tedy sa aj žiadny poslanec, ktorý by to bol uh, pripravil. Ja chcem povedať, že dôležitá vec uh, celej tej bývalej vlády, ale vyzerá, že aj tejto úradníckej vlády je v tom, že je chyba tu konštruktívna debata a diskusia a vysvetľovanie o tom, že prečo je vlastne dôležité a dobré skrátiť tie ordinačné hodiny pohotovosti, pretože ja si myslím, že treba otvoriť diskusiu aj na úrovni samozpráv s primátormi a starostami, aj s verejnosťou, s verejnosťou ľuďmi, s rodičmi a vysvetľovať im, že jednoducho tá situácia je alarmujúca, pretože to nie je tak, že tie deti prídu o zdravotnú starostlivosť. Jednoducho, ak my neurobíme nejaké podstatné kroky preto, aby sa t, t, tá situácia upravila, tak o tie detičky sa naozaj nebudeme mať to postarať ani, ani v tých cez deň, pretože tí lekári ako takí odídu nielen z a ale do aj z našich ambulancií. Ja si myslím, že treba ale pripraviť taký návrh, my určite sa tej schôdze zúčastníme, len treba pripraviť taký návrh zo strany ministerstva zdravotníctva, aby bol, bol konsenzus medzi všetkými, ktorí sa to týka. To znamená, že nemôže sa zase postaviť celá samozpráva do ulic, že jednoducho pred voľbami my budeme teraz uh, hovoriť o tom, že keď zrušíme pôtovosť, tak naše deti, o naše deti sa nebudeme to postarať. Jednoducho ten návrh musí byť dôkladne odkomunikovaný, aby ľudia tomu porozumeli, aby k tomu porozumeli samozprávy a aby tam pediatri vlastne na Slovensku zostali, aby neodišli, pretože to riešenie, že odídu z ambulancie, jednoducho také riešenie neexistuje. Saska dodá hlasy na zvolanie mimoriadnej schôdze pani Cyganiková? Nie, Saska tieto hlasy ne nedodá. Ja teda, ak môžem, ne nemala som možnosť reagovať na niektoré veci, ale určite najprv odpoviem na toto, aby som sa nejako ne ne nevyhýbala. A prečo teda nedodáte hlasy? No, ja si myslím, vážené kolegyne, že toto teda vôbec nie je riešenie. Je to len v podstate politická kampaň, prípadne možno aj dobrý úmysel, ale skončí s katastrofou. To z toho dôvodu, že prosím pekne, tento parlament nech už nezasada, nech, nech už nič neprerokováva, lebo takto populistický parlament, ja neviem, či sme vôbec niekedy mali, viete, ako sa to skončí, táto schôdza. My sme teda za to, aby sa skrátili, uh, o ordinačné hodiny v APSKE, pokiaľ teda to pôjde ruka v ruke s triažou pacientov, s tým, aby mohli telefonicky vybaviť napríklad také, veľmi často chodia mamičky s deťmi, ktoré jednoducho nevedia, čo majú robiť pri zvýšenej teplote. Nie je to dôvod na to hneď ísť na pohotovosť, ale ona to nevie, tak ide samozrejme s tým dieťaťom, je to úplne ľudsky pochopiteľné. Tak nech má kam zavolať, nech má kam ísť. Pokiaľ to nebude APS, nech je to urgent, ale tak, aby to urgent nezaťažovalo, aby to nebolo napríklad v regiónoch, lebo je úplne iný svet v Bratislave a v regiónoch, aby to nebolo napríklad v regiónoch všetko závislo na jednom um, lekárovi, ktorý robí práve na oddelení. Toto všetko sa dá, ale keď to chceme robiť, tak ja chcem teda pripomenúť, ak teraz otvoríme schôdzu, tak to skončí presne naopak. Skončí to tak, že APSky budú otvorené 24-7 a na každej jednej ulici. Lebo sa tam budú populisticky pre e, e, kolegovia na čele s Igorom Matovičom predbiehať v tom, že budú vykrikovať, že a ty, a ty chceš zavrať ambulanciu, chceš, aby deti umierali. A to, takže takto bude Čiže z tohto dôvodu zálemen. sa nedodáva na mimoriadnej schôdze? Z, ne, ži, žiadnej mimoriadnej schôdze. A hlavne nie je pravda, že to teraz musíme akutne vyriešiť. Ja úplne chápem, Jatro, nakoniec. Ja som sa ponúkala aj, aj, som hovorila o tom, že ja, ja kľudne podám ten návrh zákona. Nakoniec som vyhodnotila, že naozaj v tejto situácii to nie je rozumné, že to treba riešiť v ďalšom volebnom období. No a, ale Nemáme s týmto mi problém, ale hovorím a chcem aj apelovať na uh, pediatrov. Skončí to zaručene. To vám garantujem. Skončí to v ich neprospech. Nebude, ne, na konci dňa pred voľbami, tí politici, ja ich zažívam, žijem s nimi, nemajú odvahu povedať ľuďom, že my sme vám skrátili ambulanciu. Čiže nemajú ich aby teda oni už výpovede podali. A teraz, áno, a teraz poďme no k tomu. Čo sa, Lebo oni hovoria, že situácia je dozakutná. No. A je, a je dlho. Veď nakoniec preto Eduard Heger ešte v júli 2020 na stretnutí všeobecných lekárov, slúbil, že to vyrieši, že skráti APSky a že, že, dokonca zniží počet týchto pohotovostí. Samozrejme, doteraz vôbec nič, ale tlačovky robiť viete a teraz volávať schôdze. Ale podstatné je, že oni teraz vypovede podajú úplne z pochopiteľných dôvodov. Treba naozaj s nimi komunikovať. Čo sa stane Treba to na Keď sa nič nezmení. Bude to tak, tento zákon pozná túto situáciu, bude to tak, že vlastne začnú robiť vúdsky. Neexistuje situácia, že nebude. Toto z tohto pohľadu nejakého funkčného, nie je až taký problém. Čo je problém? Toto je predvec z toho, že tí pediatri nám dajú úplne vypovede, Nie len že z, z APS, -iek. oni jednoducho to už s nami vzdávajú úplne pochopiteľné. Čiže naozaj sa nedá, že neurobiť nič, ale nemôže ani pán premiér a, a teraz aj kolegovia čakať, že tento parlament, no tento parlament to už nevyrieši a netreba to skúšať. Čo treba urobiť je začať komunikovať s hlavnými lekármi krajov, za, zapojiť do toho poisťovne, začať robiť triáž, to je presne aj, aj, spôsob, aj cez, ten, cez tie telefonáty. V iných krajinách je to tak, že keď máte problém, zavoláte, e, ten, ten, človek na druhom konci vás prepojí buď na zdravotnú sestru, alebo priamo na lekára. Tá zdravotná sestra už vie veľa pomôcť, potom lekárom idú iba tí, naj, na, tí, horší a tí, ktorí majú vážny problém, až tí prichádzajú. Súhlasíte, pani Týmto sa všetko dá robiť, ale mimoriadna schôdza to tým. určite nevyrieši. Nesúhlasím s tým. Parlament je legitím na národná rada až do vymenovania novej je legitímny nástroj je to je to veľmi silný pilier moci v štáte, ktorý tu je presne pre takéto účely. Prečo sa každá téma pomaly musí vyhrotiť? To je otázka svoj... aj, aj moja. V tejto chvíli máme situáciu takú, že tie pediatri dali výpovede a ja len by som doplnila, lebo trošku to tam zaniklo, to nie, ja som netvrdila a nikto netvrdí, že 1. septembra nebudú pediatri v, v práci za to, že dali výpovede z pohotovosti. Ale to sú presne tí, ktorí sú v dôchodkom veku, ktorí sú už tak nahnevaní a tak frustrovaní že nebudú slúžiť pohotovosti za vyššie peniaze, ale len tie štátom nariadené za horších podmienok. A to sú presne tí, ktorí keď sa rozhodnú, že odídu do dôchodku, tak oni odídu zo dňa na deň. A oni to aj deklarujú, je ich viac než jedna tretina. A to, že odídu, že prestanú slúžiť dobrovoľne a rozpíše vúcka, to vôbec nerieši situáciu. To je úplne, to je len zamotávanie situácie. Oni keď odídu, a tak sa nebude, mať kto starať cez deň o tie deti. lebo oni odídu. No, a preto rok. sa Jasné pýtam, prečo nedodáte, prečo nedodáte hlasy na to? To, aby Je to naša kampaň. Úradnícka vláda, minister úradníckej vlády má pripravený návrh, ktorý to vyrieši. V tejto chvíli máme tu vládu odborníkov a parlament. Dajme im šancu, aby, vládli, aby priviedli krajinu pokojne k voľbám, aby nám tu neskolabovala celá krajina len preto, že vy sa bojíte komunálnych politikov a Saska nechce ísť do konfliktu s, s nikým. A, a proste sa bojíte sa čokoľvek povedať na, na tému ambulancii. Tie ambulancie naozaj skolabovali a na jeseň nebudú mať, nikoho nebudú zaujímať voľby s rodičov detí, lebo nebudú mať iskam detí. Chápeš, že šéf strany bol premiér a že ste mali ministra zdravotníctva a že v jasnej minulý rok v júli slúbil, že to vyrieši, že je to no. následok priamého konania tvojho šéfa. Môžeš ma prosím ťa prestať obviňovať no, z niečoho, na za čo, je, čo, dovolíš, schôdzi, môžem, no. za čo no. môže tvoj šéf a ja ti ešte raz hovorím, my sme za skrátenie, keď to pôjde ruka v ruke, s triážou, s rozdelením kompetencií a s ďalšími vecami a so zapojením poisťovní. X krát sme to povedali, nebojím sa to povedať. Už to, to ja som aj boli... skrát, už Pani Ciganíka, dokončila hovoríš o Vstup, teraz preč, by som sa ja preč, vrátila preč, k Prečo k hovoríš k Takže by, by som, rada k svojmu vstupu sa vrátila. Toto si už povedala. V tejto chvíli jediným nástrojem, ako to vieme vyriešiť a zabrániť kolapsu na jesenie, na mimoriadnej schôdzi prijať opatrenia, ktoré uhasia najhoršie, zresustitujú to najhoršie, čo na tej, v tých ambulanciách dnes Pani máme. Pani k tomuto, čo teda odznievo, nestane sa to. rozumiem tomu, že progresívci s Tomášom Valaškom sú za, ale teda ja Byto Ciganíková hovorí o tom, že to je zbytočné. Nie, že zbytočné, to je zle. My, my úplne súhlasíme s tým, že to nie je uh, zázračné riešenie, ktoré celý ten problém vyrieši. To absolútne súhlasím. Uh, je tu potrebné spraviť oveľa viacej opatrení, aby vyriešili danú situáciu. Toto je skôr... Um, určité riešenie tejto naozaj veľmi vypuklej situácie, kedy uh, tu máme proste tie vypovede na stole a presne ako tu odznelo viackrát, sú to ľudia v dôchodkovom veku alebo ktorí sa blížia do dôchodkového veku a keď nám z toho systému odídu, tak jednoducho nebudeme mať ľudí, ktorí budú vôbec poskytovať základnú zdravotnú starostlivosť pre deti a to asi nikto z nás nechce. Ale tie opatrenia, ktoré je potrebné spraviť, Popri tom, tak tých je množstvo. Môžeme sa rozprávať aj o tom, ako, akým spôsobom sa dá zmeniť, rozšíriť napríklad e, poskytovanie všeobecného lekárstva, teda napríklad zmeniť e, rozsah poskytovania starostlivosti zo strany internistov a potom posunúť aj hranicu veku kedy sa poskytuje zdravotná starostlivosť deťom dnes až do veku dorastu, to je do 28 rokov veku, pediatria a pediatričky poskytujú zdravotnú starostlivosť. A môžeme sa pozrieť na to, že napríklad v susednej Českej republike je to už od 14 rokov, kedy poskytujú zdravotnú starostlivosť všeobecní lekári a lekárky. Čiže dajú sa robiť rôzne opatrenia, samozrejme posunovanie kompetencií, cestie, odburávanie administratívnych mm -hmm. záťaží. Ešte záťažek, tému k čiže... tejto, alebo oblasť k tejto téme, poprosím vás naozaj stručne, čakajte u nás aj prieskumy. Najviac pacientov, keď som v úvode spomínal tie čakacie lehoty, tak najviac pacientov čakajúcich na zákroky sú poistencami štátnej zdravotnej poisťovne Vieme, prečo skončil Richard Strapko v tejto pozícii, pretože minister zdravotníctva, ako sám povedal, ho odvolal preto, preto, pretože nemá pocit, že by za tri roky nejakým spôsobom konsolidoval financie a na konci roka má byť štátna zdravotná poistenia opäť v očakávanej strate okolo 240 miliónov. A pani Dolinková, ako chcete nastaviť alebo zmeniť financovanie Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ak by ste boli, alebo teda hlas vo vláde, aby sme každý rok nemuseli doplácať na krvácajúcu štátnu zdravotnú poistenie. Môžem iba jednu reakciu krátku, ešte čo som predtým chcela aj na pani Letanovsku, keď hovorila, že pán Heger bol, robil všetko preto, aby sa všetky peniaze aj z plánu obnovy minuli a aby zdravotníctvo bolo prioritovať a upozornila aj na to, že hlas sa tu hrdí tým, že pre nich je zdravotníctvo prioritou. No ja musím povedať, že jasný dôkaz toho, ako pán, pre pána Hegera zdravotníctvo prioritou nebolo, je aj tá vyhrotená situácia s tými pediatrami, keď pred rokom mohol robiť oveľa viacej a teraz aj ona mala možnosť ako poslankyňa podať teda ten návrh, teraz sa ide zvolávať nejaká mimoriadná schôdza, situácia nie je vyriešená a to je dôsledok toho chaosu a marazmu, ktorý tu fakt naozaj tie posledné, za posledné tri roky tieto vlády v zdravotníctve urobili. Ja, nie som, Čo sa... nie som poslankyňa, nebola som ani v tom čase. Takže... Tak 20. mali ste určite svojich poslancov za stranu demokrati už v tom čase, ktorí to mohli urobiť. A propojde na poslankyňa v tejto zostave Jana Bytocigániková, ak sa nemeli v parlamente. Skúsme teda ísť ďalej. Strata, všeobecná.

No, treba povedať, že napriek tomu, že bol odvolaný generálny riaditeľ, ja som opakovane hovorila, že ne, nevidím dôvod, že prečo bol odvolaný práve iba generál, generálny riaditeľ a nie celé predstavenstvo, všeobecné zdravotné poistenie, pretože to ako vedenie rozhoduje celé. A do dnešného dňa napriek tomu, že pán minister povedal, že v krátkom čase predstaví nového riaditeľa predsedu predstavenstva, nebol menovaný nikto. Ja neviem teda, v akej situácii všeobecná zdravotná poistenia za to obdobie dvoch, 3 týždňov, kedy nemá generálneho riaditeľa, funguje, ako sa ide tá situácia stabilizovať, pretože ak nemáme teda vedenie a neviem, či teda ešte tí dvaja zostávajú členovia predstavenstva. No jednoducho treba tam urobiť tak, ako bolo deklarované audit. Treba povedať, že kde nastali chyby, pretože my sme ani nepočuli, napriek tomu, že minister Palkovič od začiatku tvrdí, že dal urobiť audit zmluv, ktoré sa podpisovali a ktoré sa robili vo Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aký je výsledok tohto auditu. A Viete, povedali opatrenia, ktoré boli navrhnuté dozornou radou, že dofinancovať treba 163 miliónov pri úsporách 51 miliónov. To znamená, že bude sa musieť niečo spraviť, aby sa štátna zdravotná poisťovňa neskolabovala, ale to Toto vedenie... Roky, a... Áno, ale tak treba tam dať dať o tom, že musí sa niečo spraviť. Ale treba, kedy? treba tam treba tam dať schopného manažera, krízového manažera, ktorý tu štátnu zdravotnú poisťovňu... A viete čo, uh naozaj si myslím, že všeobecná zdravotná poisťovňa pre politikov príliš veľké sústo. Videli sme to v podstate v akýchkoľvek vládach a ja musím povedať, že toto je vlastne akože taký ten zdroj môjho najväčšieho sklamania tejto vlády. Veď nakoniec aj som to tu menovala. To, že začal na mňa Igor Matovič útočiť, bol presne, presne bolo dôvodom Všeobecná zdravotná poisťovňa. Čo myslíte, keď vás začal nazývať Jana Penta Áno, áno, a dôvodom vlastne bolo to, že som nesúhlasila s tým, aby sme dotovali z peniazy ľudí neschopnosť vlastne štátnej poisťovne, pretože tie porovnania sú úplne evidentné a tie súkromné poisťovne vedia, za rovnaké peniaze urobiť pre toho svojho poistenca viacej. Nech sa krútime ako chceme, nech o tom, že poistenci štátu dneska už nie je pravda, že ich má všeobecka najviac mimochodom. Uh, tak jednoducho, my máme prerozdielovací mechanizmus, nechcem, za, nechcem zachádzať do nič zložitého. Výsledkom je vždy katastrofa. Za jedno akej vlády, proste oni keď majú tí politickí nominanti v rukách 5 miliárd a viac. No to vieme, tak, ale tak, ako to tak jednoducho, zmeni, jednoducho no, a, teraz, a preto my hovoríme, úplne úprimne hovoríme, že by sme všeobecnú zdravotnú poisťovňu v žiadnom prípade nechránili a nedotovali jej zlíhanie. Nakoniec myslím si, že z našej politickej histórie. Je to, samozrejme, takisto ako ostatní. A teraz toto je najdôležitejšie. Aj počúvate kolegov, aj, aj, kolegyne úplne v dobrom, hej, že čo všetko dať ľuďom a ako to spraviť, ale podstata je naozaj, a nie je to floskula, to, aby ekonomicky rastla krajina. My nevieme už vybrať viac, my už nevieme zvýšiť poistné, my máme jedno z najvyšších daňovo-odvodových zaťažení, už nie je fér od ľudí brať viac, čiže a stále so je, nereal, áno, je nereálne pýtať viacej od ľudí. Takisto je nereálne myslieť si, že príde viac súkromných peňazí, pretože oni dnes už do zdravotníctva idú len teda niekde pod rukou. Čiže na to máme vyše 109 riešení z tých našich. Jedno zpustie, jedno uh, príklad sú investície, kde Richard Sulik dokázal aj to Volvo. Príklad je správovať štátne podniky tak, aby, boli, aby neboli v strate. Pod ministerstvom hospodárstva prvýkrát v histórii boli ja všetky súhlasíte? podniky. Môžem dokončiť len pán Iliot, túto vetu, áno, že všetky podniky boli v zisku, ale... Aby ste sa k tomu vyjadrili všetky. Áno, ale čo chcem povedať je, že rozdeliť tú poisťovňu, nech kľudne zostane štátna, nech medzi sebou, uh, nech medzi sebou alebo Tam je dôležitá tá súťaž, že keď budem vidieť, že aha, túto kolega má lepšie výsledky, tak ja sa viac snažím, lebo tí poistenci majú kam odísť. A pokiaľ táto súťaž nepomôže a aj tak pôjde do straty, tak jednoducho áno, otvorí tam priestor tomu, aby mohol prísť akcionár a chcem upozorniť tých, ktorí vyklikujú penta, Dá sa to riešiť a dá sa to riešiť cez uh, protimonopolný úrad tým, že sa obmedzí vstup nového investora na nejaké percento, ktoré bude vynímať pentu. Nech príde zahraničné nové A keď tak by vám možno povedal, pani poslankyne, že sa snažíte len takýmto spôsobom nahnať uh, klientov súkromnej poisťovne vo vlastníctve Penty. Možno by bola taká reakcia. Možno by povedal, že si sám písal diplomovku. Možno. Čiže nie je to pravda. Hej. Ale samozrejme, že to nie je Dobre, pravda. Hovorím to isté, čo Keynes platí ho Penta, prosím vás. Uh, ho čo hovoríte na to riešenie, pani Plavaková? Bolo by toto možno riešenie? Je ne. Ktoré ja. Poslankyňa Jana ja úplne súhlasím a myslím, že všetci kolegovia a kolegyne v progresívnom Slovensku, že naštartovať ekonomiku je jeden z kľúčových aspektov, ako vôbec pohnúť našu krajinu dopredu. A práve preto máme tiež pripravené množstvo opatrení na podporu podnikavosti. Môžem spomenúť jedno, jedno z nich na podporu drobného podnikania, aby ľudia si mohli bez akékoľvek administrácie a s, níz, s nízkym daňovým zaťažením 3-percentným tro, začať. Vy, vyskúšať podnikanie a tým dostaneme oveľa viacej ľudí aj do tejto sféry. A vy si a... myslíte, pani Plaváková, že takýmto opatrením by ste vyriešili napríklad tú mizernú situáciu, čo sa týka financovania štátov? Nie, ústaví. samozrejme, ako na žiadne z týchto problémových situácií a problémov, ktorým čelíme, neexistuje jedno zázračné riešenie. Všetko je potrebné riešiť komplexným súborom opatrení. Toto je len jedno, ktoré som spomenula, ktoré sú celej podpory podnikavosti na Slovensku pre ktorú máme pripravené množstvo opatrení. A, ale naozaj bez toho naštartovania a takého toho rozširovania kola, čo to proste nepôjde. Pani Latanovská. Súhlasím s tým, že s poisťovňou štátnou treba niečo robiť, lebo je neúnosné ju opakovane odlžovať. Vždy som to kritizovala otvorene, netajila som sa tým, že s tým nesúhlasím. Na druhej strane nemôžeme ju nechať samú na seba, pretože o tých, tu nejde o poisťovňu a o jej akcionára, čo je štát, nakoniec ide o tých pacientov, o ktorých sa treba postarať. A platobná neschopnosť by znamenala ukončenie pladieba, a poskytovania zdravotnej starostlivosti. E, tie riešenia sú komplexné, nie sú jednoduché, akokoľvek to chce niekto zjednodušovať, nie sú jednoduché. E, Myslím si, že jedno z tých riešení je naozaj rozdelenie toho veľkého odkmeňa všeobecné poisťovne, rozdelenie na menšie poisťovne a podporovanie konkurencie a férovosti, férového trhu. A tí investori budú prichádzať na Slovensko, ale prečo dnes sa nehrnú? Prečo odišli aj zo záchrannej služby? Prečo odišli z mnohých? Pretože tu nebolo zdravé konkurenčné prostredie. Bol tu štát, kde, ktorý spolitizoval svoje vstupy svoj, svojich akcionárov a bola tu, boli tu súkromné spoločnosti, ktoré mali monopol a ktoré Čiže v, zl v takom úplne zvlčanom slovenskom prostredí už ani nechcú zahraniční investory podnikať. Myslím, že keď dokážeme urobiť poriadok v tom, že bude odpolitizované a naozaj veľmi silne zodpovedné aj hmotne, aj politicky, ale teda aj hmotne zodpovedné vedenie a manažmenty štátnych podnikov a ukočírujeme to, aby nemali nejaké súkromné spoločnosti, aby tu nemali monopol, aby nedeformovali Len, či ako už politiku. To je tá otázka. No, no, no politickým rozhodnutím. Môžem iba jednu jedinú Naozaj, či, už už jednu k vetu k tomu, že možno, že ak by bývalá vláda nebola zrušila povinnosť dať zdravotnú, všeobecnú zdravotnú poistinu do ozdravného plánu, Áno, tak tá ďakujem, situácia nemusela ja byť povedať. už takto vyhrotená a nemusela byť také veľké stratie už teraz v júli 2023, pretože minulá vláda v decembri to zrušila. No ako s ste sa dámi takto zhodli a na to, záver? minimálne skoro sú. asi všetky teda. Hladinu tento týždeň trochu rozviril aj najnovší prieskum agentúry ako a pre Jojku. Ak by sa voľby konali tento týždeň, vyhral by ich smer s takmer 18 percentami na druhom mieste by skončil hlas so 16,5% a na treťom mieste by sa umiestnilo progresívne Slovensko s necelými 15,5%. Pani Letanovská, demokratov by podľa tohto prieskumu volilo len niečo málo cez 2% voličov. Je to vôbec najmenej, ak sa nemýlim, od začiatku meraní pre demokratov, odkedy vznikli na jar tohto roka. Ako si to vysvetľujete? si to tým, že tá kampaň len začína. V podstate my sme vznikli netak tak dávno, sme na jedna z najmladších strán, alebo teda tých strán, ktoré vznikli s pospájaním tých piatich menších strán. Ja tomu takže tomu začíname... Ktorí tri roky. Áno, áno, len tá kampaň, ako ste si všimli, tá vlastne je postavená na, na mne ako na pomerne novej tvári v politike, ani nie nové, ale menej známej. Je bol to rýst, Čiže vás dať ako líderku strany? Verím, že to bol risk, ktorý sa vyplatí a presvedčí voličov, že naozaj tá, tá môj, ten môj príbeh je presne ten, ktorý najlepšie od, od, komunikuje tú našu ponuku, ktorú chceme dať. Čiže kampaň začína a verím tomu, že budú tie percentá rás a že tých voličov oslovíme. Lebo váš podpredseda strany Jaroslav Naď k aktuálnemu prieskumu na svojom Facebooku napísal, citujem, kašlime na prieskumy, neorientujme sa podľa toho, že to v prieskumoch nevyzerá dobre. Aj vy ignorujete takto prieskumy? Uh, on to asi určite nemyslel, že ich ignoruje v tejto chvíli. Nepodliehame panike, uh, ne, neprestaňme pracovať, neprestaňme komunikovať. Kampaň naozaj začína, tá terénna kampaň u nás začína. A myslím, že ako to bude predstavovanie... Zera, budete v teréne viac, Budeme alebo ako chcete, si to, to máme zvolený, diennodienne, diennodienne sme v teréne. Máme presne štandardné všetky postupy, ktoré sa v kampaniach uplatňujú, komunikujeme, online kampaň beží. Sú trošku prázdniny, po školskom roku ľudia poodchádzali na dovolenky. Je to jeden z prieskumov, štyroch prieskumov, ostatných vlastne v agentúrach sme rástli konzistentne vo všetkých počkajme si a rozhodne je čas na to, aby sme podliehali panike alebo skepse nejakej. Fakt je, že čo prieskum to trochu iné výsledky, ale uh, respektive demokrati zatiaľ nepresiahli tú 5% magickú hranicu zatiaľ ani podľa jedného, ak sa nemilím prieskumu. Zatiaľ Čiže nie. 3,7 bolo tuším, že v poslednom voľobnom model kampaň, Treba rozbehnúť kampaň, beží tri týždne. Poduchajme. No veď uvidíme. Pani Palavaková, bývalý minister obrany tiež napísal aj toto, citujem. Ani progresívne Slovensko to nedá samé, ani keby získali hneď 20%. Potrebujú partnerov a najmä skúsených, keďže skúsenosť progresívnemu Slovensku reálne chýba. Sú pre vás demokrati reálnym partnerom na povolenú spoluprácu? Čiže, ako to vidíte vy? Respektíve, čo hovoríte na tú kritiku neskúsenosti progresívcov? Uh -huh. Tak v našej strane aj na našej kandidátke je množstvo skúsených ľudí z rôznych oblastí, a odborného pôsobenia aj, aj z podnikateľskej oblasti ale aj bývalý veľvyslanec pri NATO, či bývalý policajný pre, prezident. Takže hovoriť o neskúsenosti vo vzťahu k progresívnemu Slovensku je asi trošku dosť zavadzajúce. Možno áno, nemáme skúsenosti také spôsobenia napríklad vo vláde, ale tak neviem, tá posledná vláda tu dosť priviedla Slovensko do chaosu a neviem, že, či sú to teda úplne tie skúsenosti, na ktoré sa treba pozitívne pozerať. Čiže my sa vôbec nebojíme toho, že by sme boli nepripravení a vo vzťahu k tomu um, samozrejme... K tej povolebnej, k tej povolebnej s spolupráci... Napríklad, že, či vy si to viete predstaviť? Tak vo ste, všeobecnosti... Ste čo, sa týka, na kandidátke PSK. čo sa týka povolebnej spolupráce, tak my samozrejme chápeme realitu, že sami nevieme vládnuť, pretože na to by sme potrebovali veľmi veľa percent. Takže, či sú pre vás demokrati um, prirodzeným partnerom? Tak myslím si, že sú jedným z partnerov, s ktorými si vieme predstaviť spoluprácu, ak teda sa im podarí prekročiť 5%. A krach. Saska? Tak Saska je našim dlhodobým prirodzeným partnerom, taktiež aj v komunálnej politike, napríklad v Bratislavskom kraji, kde som teda aj ja. A čo hlas? A... Lebo tam sa už dlhé mm -hmm. mesiace špekuluje o tom, že mm -hmm. Peter Pellegrini pôjde do vlády s Michalom Šimečkom. <laughs> tak špekulovať sa môže, ale v tomto ohľade my ešte sme svoje stanovisko... Čiže hlas nezverenie. nie je pre vás takým prírodzeným partnerom ako napríklad Saska, hej? Nie, pretože sa pozeráme aj na to, ako sa vyvíja celá ich kampaň, akým spôsobom sa vyvíja ich politické smerovanie a určite ešte pred voľbami, tak ako aj náš predseda Michal Šimečka opakovane povedal, svoje stanovisko budeme verejne komunikovať. Ale ten vývoj napríklad aj vo vzťahu k posledným udalostiam pri výmene ministra vnútra, tak všetko pozorne sledujeme, akým spôsobom sa aj k týmto situáciám Pani Dolinková, aj hlas cez vášho predsedu v tejto televízii povedal, že neskúsenosť môže byť diskvalifikačný pre hlas a preto si nevie predstaviť, že by ste išli s nimi po voľbách do vlády. Vy ste v hlase dva roky. Považujete sa za skúsenú političku? Každý deň sa učíme niečo nové. Ja si myslím, že robím s veľmi skúsenými ľuďmi, odborníkmi, ktorí mali už možnosť vo výkone funkcie pôsobiť. A ja som rada za túto skúsenosť. Samozrejme, predtým som mala krátku skúsenosť z inej politickej strany a predtým som tu odbornú. Uh, nikto si o sebe nemôže povedať, že je dokonalý, samozrejme. Ja si totiž o sebe nemyslím. Naozaj sa uh, učím, snažím sa, to zdravotníctvo je mi prirodzenou pri témou, odborné, ktorej sa cítim teda odborne zdatná. ale. Tak podľa vyjadrenia vášho predsedu to naozaj tak uh, môžeme chápať, že on sa považuje za skúseného politika, ktorý si nevie, ísť, nevie predstaviť ísť do vlády s neskúsenými politikmi, či neskúsenosť je diskvalifikačný faktor. Treba sa pozerať na to, že ľudia, ktorí sú napríklad teda strane Progresívne Slovensko, čo zatiaľ, aké vyjadrenia mali v jednotlivých odborných oblastiach, či už to bolo vo vzťahu k doprave, či už to mali vo vzťahu, vo vzťahu k drogám, alebo k nej dokonca vo vzťahu k dôchodkom. Takže my sme upozorňovali na tom, že niektoré vyjadria boli veľmi nešťastné, boli veľmi neodborné a preto sme vystrihali aj, a vystrihame ľudí a aj v tej veci, že ak budú dávať svoj hlas do tej urny, keď pôjdu hlasovať v predčasných parlamentných voľbách, aby sa pozreli na to, čo tu bolo predtým keď sa vláda Igora Matoviča dostala k moci absolútne nepripravená, neskúsená a na druhej strane aj ľudia, ktorí teda nemali, ako sú progresívne Slovensko, zatiaľ žiadnu skúsenosť s mocou. A treba sa ešte pozrieť na to možno v inom ohľade, keď pôjdu ľudia voliť, že či si vedia predstaviť ako za premiéra a predsedu vlády Slovenskej republiky, či už Petra Pelegriniho alebo potom Michala Šimečku. Sasko by volilo 7,6% ľudí. Richard Sulik vždy tak všeobecne vyhlasuje o tom, že on sa nebojí, že by Saska vypadla z parlamentu po septembri. To sú také dosť odvážne sebavedomé tvrdenia. Vnímate to rovnako pani Ciganiková, že vy to pevné jadro skrátka máte a nemusíte sa obávať, že budete mimo parlamentu? Tak my máme veľmi racionálnych voličov a veríme, že naozaj taký ten populizmus na nich neplatí a platí na nich práve to, čo je našim krédom. To je ten, tá istota ekonomického rastu, tá, ten program kvalitný, tá odbornosť. A myslím si, že... Tuto jednoducho nemajú dôvody z niekam inám. Napriek tomu ja napríklad si nemyslím, že teraz neskúsenosť sama o sebe nejako diskvalifikuje. Nakoniec myslím si, že viaceré politické strany sa vieme a môžeme aj doplňať a môže to byť pekná spolupráca. Vy to máte v Saske jasné len s tým smerom, že s nimi nie, ale s hlasom nie. Nemáme a ja poviem napríklad za seba, ja si myslím, že kebyže teraz poviem, že s uh, hlasom nikdy, tak ich vytlačím a keď to urobím všetci, tak ich vytlačíme do spolupráce s Ficom a s a Republikou a podobne. A ja teda som normálne, že príčetný človek a vidím politickú realitu, je to veľmi pravdepodobné, že toto môže nastať a preto ja to nebudem hovoriť. Naopak, uh, nie je to samozrejme hneď prvý partner a, a nebolo by tam asi úplne nadšenie. Myslím si, že je to obojstranné napriek napríklad, napríklad tomu, že s pani Delinkovou my máme osobne dobrý vzťah, ale uh, naozaj politicky sme inde ale napriek tomu nebudem to samozrejme vylúčovať a aj v Sáske som zástanca skôr toho, aby sme túto spoluprácu nevylučovali, lebo môže nastať situácia, kde bude dilema, kde sa budeme rozhodovať medzi budúcnosťou Slovenska, ktoré bude vládnuť Fico s, s fašistami a s Borisom Kolárom napríklad, alebo progresívne Slovensko Sáska a ja si tam viem predstaviť potom aj tú úlohu hlasu. Neteší ma, ale bude to na voličoch. Vy si, pani Latanovská, viete predstaviť spoluprácu povolebnú s hlasom? Uh, nie, my sme to verejne povedali. na sa, nesmeni, no, nesmeni, nesmeni. Nesmeni a chcel by som to aj vysvetliť, kde, kde to považujeme za jednoznačnú hrozbu návrat, návrat Roberta Fica k moci je považujeme za veľkú hrozbu a to, že či bude spolupracovať hlas so smerom po voľbách, nezáleží na našom rozhodnutí, či ho my niekam vytlačíme, ale na jeho vlastnom rozhodnutí. A keď sa pozrieme, ako má hlas vlastne vyskladanú kandidátku, tak to je proste čisté DNA smeru. Pre nás tam iný rozdiel nie je. A keď si predstavíme aj to financovanie, ktoré dodnes nie je zrejme a ja tuším, kde asi môžu pochádzať tie financie, tak stále. Je no napríklad to, je, to sú vlády smeru v zdra... smere v zdravotníctve. Tam, tam tých zdrojov bolo dostatok a boli uvintiahnuté mimo systému. Čiže pre mňa dnes to je absolútne nepredstaviteľná situácia. Ale ešte by som nadviazala aj na pani Plavakov. To, to, je jedna pre nás obrovská hrozba, návrat Roberta Fica s hlasom k smeru a ešte teda vláde. A ešte keď považujú zdravotníctvo za svoju prioritu, tak naozaj z tohto beha naraz po chrbte. A ja verím tomu, že musí existovať a bude existovať iná alternatíva. A jednu z nich ponúka aj Progresívne Slovensko. A ja verím tomu, že sa im bude naďalej dariť a že budú, budú súčasťou vlády, ale nedokážu vládnuť sami. A myslím, že úspech, akokoľvek sú skúsení v tých svojich expertízach, ich úspech bude padať a stáť na partneroch, akých v tej vláde budú mať. A musím povedať, že neviem si celkom predstaviť, že môžu spokojne sa spoliehať na to, že budú vládnuť s ľuďmi, ktorí boli zdrojom toho chaosu, čo bol Sulík s Matovičom, ktorí jednoznačne rozbili vládu, ktorá padla. A keď si predstavím, kto bol práve tým stabilizujúcim faktorom, často mu to aj vyčítali. Eduard Heger bol ten, ktorý to, ktorý to držal a ktorý umožnil ministrom, aby pracovali. Čiže ja si myslím, že skúsenosť z tejto vlády bola naozaj mimoriadne ťažké, krátke obdobie to bolo, ale bola silná a poskytuje možnosť niekomu, kto to zažil, že bude aj naďalej stabilizujúcim faktorom. Čiže Pán, Ideu, ja si myslím, že hodnotovo sme... Ten dobré, sme Ešte by som faktor, dokončila aspoň vetu stabilizá... my nechaj dokončiť. Samozrejme, nech tým stabilizujúci faktor plus hodnotové veľmi blízke nastavenie, myslím si, že je presne to, čo môže tvoriť stabilitu aj budúcej vlády, ktoré by progresívne Slovensko bolo súčasťou. Dobre, Takže ja by som rada povedala, že ten stabilizáci faktor má byť celú dobu. Vlastne pani Letanovská točí na Sasku, tak to má byť ten stabilizačný faktor. Ten Heger, ktorý nevedel prestať držať miesto Matovičovi a preto rozbil vlastnú vládu, preto sa mal čas, Saska mu dala v lete možnosť, aby, ta, aby uh, dal s Bohom Matovičovi a mohol mať stabilnú vládu. Môj nedokázal prvým, to. Mi nám, že z tej vlády odišla vec, Saska, ale už sa naozaj nevracajme a druhá do minulosti. Vec, tá hodnotová blízkosť vás a progresívcov, lebo nás počíva, prosím ťa, v čom? Lebo Heger podporuje Záborsku záborskej návrhy. Pani Žitňanská mne povedala, nevie si predstaviť interrupčnú tabletku v žiadnom vesmíre pre ženy. A nikto z demokratov za interrupčnú tabletku nehlasoval. Prosím ťa, aká Dobre, hoda, ja tam ešte príslož. pridám otázku, pretože už naozaj ideme do finále. Čo Olano a priatelia? Otázka, My na vyľučili. vás, otázka na vás ať si zbytočná, pani Dolinková, lebo Igor Matovič to má rovnako ako vy. Myslím, smerom k nemu, ale v každom prípade on si dal podmienku, že pôjde len do takej vlády, ktorá bude za prijatie uznesenia 500 eur za účasť vo voľbách, pani Plaváková. Myslím si, že tým vylúčil spoluprácu s politickou stranou. Pani Zámer vylúčil zrejme spolupráca Čiže všetky štyri sa ho zhodnete práve na tieto uh, podmienky, že je to uh, diskvalifikačné pre ňo, hey. No, on vylúčil vlastne zo spolupráce tých, ktorí za to nezahlasujú, čiže on sa rozhodol za nás. My sme vylúčili len hlas a smer a republiku. A, a myslím, si že si to, to... urobil zámerne preto, lebo on bol vylúčený takým množstvom politických strán, že jednoducho nemá absolútne žiadny uh, politický koaličný potenciál, tak to, tak to zahral. Pani Delinková. Ja som iba krátku na pán chcela, že my sme teda Olano a republiku vylúčili, to len uh, uh, na upresnenie. A čo sa týka tých rozprávok o financov, a kandidátke strany hlas, ktoré rozprávala pani Letanovská, tak naozaj to sú iba nejaké jej predstavy, ktoré nemajú nič spoločné s pravdou a s realitou. A okrem toho chcem povedať, že kto koho vytlačí na aké miesto v kandidátke, na to o tom rozhodnú jedine, jedine ľudia a nikto no, je iste, Posledná téma, dámy, na záver, a to je odobratie poverenia vies rezov vnútra Ivanovi Šimkovi. rôzne vyjadrenia zazneli tento týždeň a ešte ich dovolí, budeme iste počuť veľa, ale začnem s vami, pani Plaváková, lebo Progresívne Slovensko nekomunikovalo túto tému a mňa zaujíma prečo, lebo asi všetci sa už k tomu vyjadrili. Čo si myslíte, bol to dobrý ťah od prezidentky alebo naopak uh, radšej mal Ivan Šimko odvolať policajného prezidenta? Ako to máte vy? Uh, ja to vnímam tak, že uh, Ivan Šimko mal ako člen úradníckej vlády dve základné úlohy. Tou prvou bol zabezpečiť uh, riadny priebeh volieb a tou druhou... Dohľadnu na to, aby zostalo nezávislé vyšetrovanie a aby tam neboli politické vplyvy. A z celej tie situácie aj komunikácie, ktoré boli zo strany jednotlivých aktérov, je zrejme, že teda tú druhú úlohu úplne nenaplnil a preto mu pani prezidentka odobrala poverenie a my sa teda s tým stotožňujeme, pretože to naozaj vyzerá tak, že tam dochádzalo k nejakej politizácii. A práce policie. A čo a... hovoríte na argumentáciu hlasu? Lebo ten nepovažuje za spravodlivé toto rozhodnutie a tvrdí, že premiér sa tak postavil na stranu čurilovských koubojov. Progresívne Slovensko dokonca obvinuje z vojny v polícii, lebo máte na kandidátke Jaroslava Spíšeka, bývalého mm -hmm. prezidenta policajného zboru, ktorý je vraj nominantom Štefana Hamrana a majú k sebe blízko a takto sa kryjú. No, tak to je úplne smiešne. My už sme zvyknutí v tejto uh, predvolebnej kampani na uh, všelijaké dezinformácie a hoaxi a toto je jeden z nich, takže k tomu nemá sa asi vecne zmysel. Prečo širíte hoaxi, ako tvrdí pani Plavaková a pani Dolinková? Nemyslím si, že širíme hoaxy za nás. My sme sa opakovane vyjadrili, že je nepriateľné, aby dva a pol mesiaca pred voľbami Slovensko nemalo ministra vnútra. Bude to zase vytvárať nejaký priestor pre konšpiráciu z manipulovania parlamentných predčasných, predčasných, parlamentných volieb. A okrem toho, dodnes sme nepočuli tak z úst premiera Odora, ale ani z pani prezidentky žiaden relevantný dôvod, prečo bol minister vnútra Ivan Šinko odvolený. Čiže mal radšej skončiť Štefan Hamran, podľa vás? No, z nášho pohľadu je policajná zložka podriadená ministerstvu vnútra. Minister vnútra má civilne chraň, riešiť a patrí pod civilnú ochranu vlastne Polícia patrí pod ochranu ministra vnútra a minister vnútra je zodpovedný politicky za vedenie rezortu, nesie za to plnú politickú zodpovednosť. To znamená, že ak bol nejaký problém v jednej časti alebo v jednej zložke rezortu vnútra, ktorú minister vnútra riadi, tak si s tým mal urobiť poriadok. A teda malo, mala, jasné, že mala padnúť hlava šéfa policajného zboru. Štefan Hamran nemal dobré, ale nie ideálne vzťahy s Ivanom Šimkom. Aj to bol dôvod, ako sa to asi celé vyvrbilo a skončilo. V každom prípade jeden obvinuje druhého, že chcel Ivan Šimko nahliadať do živých spisov, čo on popiera. Ešte do toho zamotali aj Maroša Žilinku on sa o toho dištancuje, len naozaj nakrátko, na koho strane ste pani Cinganíková? Je to komplikovaná situácia, ale keďže my netrpíme dávovo psychozou, napriek tomu, že vláda Ludovita odorama našu plnú podporu, aj dostali naše hlasy, aj pani prezidentka, myslíme si, že tu sa nechal zatiahnuť do politickej hry. Malo sa to riešiť Kto? za... Kto? Ivan Šimko? Uh, pán premiér, ospravedlňujem sa, pán premiér sa nechal zatiahnuť do politickej hry, ktorú využívajú uh, najmä Igor Matovič a uh, samozrejme A čo Robert teda Vico. mal tam Ivan nechať? Toto... Ja keby, presne to som riešila s kolegami, ja vám poviem úprimne, ja nemám dostatok informácií. Je škoda, že vláda nedostala dôveru, pretože v, tom, v tej situácii by sme mohli, a takto by sme my postupovali, by sme mohli, uh, mohlo by byť v parlamente odvolávanie, kde by sme mohli dostávať otázky a, a dostali odpovede. Ja poviem na rovinu, uh, ja som nepočula úplne jasné a pádne dôvody pre odvolanie Bíreša, ale Uh, rozumiem uh, slovam pana Hamrana. Myslím si, ale že sa to malo myslíme si, že je sa to teší, malo riešiť. Alebo je do toho ešte zapletený uh, aj minister Ale malo, to riešiť, malo sa to riešiť uh, za zatvorenými za dverami celé. To by bolo ideálne. Je Pani to naozaj otruzné? politizácia. Myslím, že táto otázka a dôvera jednotlivých ministrov je výsostne otázka pána premiéra Odora a pred pani prezidentky. A k meritu veci sa neprináleží nikomu z nás sa vyjadrovať, lebo ako náhle niekto zaujíma súdy a vyjadruje sa kto a či to mal byť policajný prezident, tak sa musíme ako občania pýtať, že v či prospech a prečo. A pokiaľ niekomu... To vás napríklad z tohto duelu, keď to tak zoberieme, Štefan Hamran versus možno viac. Uh, neprináleží mi to ovplyvňovať ľudí a verejnú mienku, pretože nemám dostatok informácií a nie som na to, nie, nie, je to môj mandát. Len chcem povedať, že keď niekto obhajuje, respektíve silomocou bojuje proti policajnému prezidentovi, vždy za tým treba hľadať, uh, pr aký prospech, koho chráni. A určite to nie je ochrana záujmov občanov, ale samých seba a svojich vlastných nominantov, ktorí sú možno trestaní alebo vyšetrovaní. Dámy, končíme, ale predsa len posledná otázka, naozaj posledná, na záver. Je úplne pochopiteľné, že každá zo stran, ktorú tu dnes zastupujete, sa bude snažiť uhrať vo voľbách, čo najlepší výsledok, aby mohla zostávať vládu. Máte vy, opýtam sa najskôr vás, dám troch, lebo vy máte blízko najbližšie k zdravotníctvu. Máte, pani Dolinková, po voľbách ambíciu byť ministerkou zdravotníctva? Áno, nie. Pokiaľ uh, dostanem takú ponuku, tak určite vedem tým z zdravotnícky pre hlas, tak budem sa tou ponuku vážne zaoberať. Pani Ciganíková. My máme Tomáša Salaja, ktorý bude skvelým ministrom zdravotníctva. Pani Áno. Vy by ste mali ambíciu Am. na rovinu viesť rezort zdravotníctva. Predpokladám, že za vás asi Oskar Dvořák, keďže vy ste advokátka pani Plavakova, Tak čo, vy by ste si skúsili rolu ministerky spravodlivosti? Tak myslím si, že sú to trošku predčasné otázky. Ste, ale môžete ale... mať nejaké ambície ako dámy. Uh -huh. Ale tak viem si predstaviť aj nejakú rolu ministerskú, či už je to napríklad ministerstvo spravodlivosti. Čiže je to vaša ambícia po voľbách? Nenazvala by som to úplne... Primárnou ambíciou mojou ambíciou je dosiahnuť zmeny a priority, na ktorých mi záleží. A mne je v zásade jedno, v akej stoličke budem sedieť, aby som tieto priority dosiahla. Dámy, ja musím povedať, že ste ma prekvapili. Čakal som to viac ukričané. Ale bolo to debata. My sme sa debata. na vás pripravili, že, to ďakujem, je že, ste tým, že viac, že v politike je to lepšie riešenie. Ďakujem, že ste prišli. Želám no, peknú nedelu. Pekný deň. Pekný deň. Ďakujeme deň. za pozvanie.